malinký opinel. Zaistíte tenkú čepel, čiže Keď som počal v starým kraju gazdovať, Češkom robil a veľo som hľadoval. Chodil holý otarhaný i secmi, oceše mi pritrafialo v šmerci. Chodil holý otarhaný i secmi, oceše mi pritrafialo v šmerci. Richtár kričí, že treba jesť porciu. Lamem sebe svoju hlavu zevžať ju. Richtár kričí, dobre ľudze musí byť, bo vám predám kone voli a vústiš. Richtár kričí, dobre ľudze musí byť, bo vám predám kone voli a vústiš. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcrafta. Ja som sa dnes znova vybral do prírody a dneska si spravíme také videjko o takých ikonických nožoch značky Opinel. Mám za svoj život, som si už zadovážil nejaké tie kúsky. Mám aj taký set príborový, to je taký komplet. To si ukážeme, ako to vyzerá. A aj nejaký ten hubársky nôž. Aj Peťke som kedysi kúpil nejaký nožík, tak niečo si o tom povieme. Ukážeme si aj ten set skladací. Je celkom zaujímavý. Takže aj to si ukážeme. A tak vyskúšame si niečo jednoduché s tým pokrajať. Mám tu aj taký úplne mini nožíček od Opinel, od značky Opinel. To je N2, takže bude to také zaujímavé. Sú to ikonické nože, ale však o tom si ešte dneska čo si povieme. Takže ak máte záujem, isto si pozrite toto video. Ja pomaličky postupujem, nájdem si nejaké to miestečko, kde nejaký pník, kde by som si to rozložil a tam si to ukážeme. A je tu nádherne takto po ránu v tých lesoch je krásne, nádherné počasie. Je paráda.
Ja si tu vybalím nejaké tí opinely, ktoré mám. Aj 5 ružovúčky, aby ste videli. Tuto mám set na varenie, tu som si pripol aj ten malinký opinel, to si potom ukážeme všetko. Toto je set na varenie, tam je aj nôž, vidlička, lyžička, to si všetko ukážeme. Ja si toto pôjdem rozložiť, ale základné veci tu máme. Priatelia, teraz si aspoň čo si povieme z histórie tejto ikonickej značky Opinel. Takže prvý nôž Opinel už bol vyrobený v roku 1890 Josephom Opinelom. Takže už vtedy sa stal veľmi obľúbeným v týchto rokoch pre svoju jednoduchosť. Samozrejme ešte nemal takú tú poistku, čím je tento nôž preslavený. Ten tu až potom jeho syn v roku 1955 vymyslel. Výroblok sa bola tá poistka taká krúžková, však to si potom ukážeme, a to sa stalo potom také dosť ikonické. Vlastne aj tí rukovete, tie prvé, všetko to bolo bukové drevo, lebo vlastne tá výroba je to chránená značka, čiže všetky tí nože sú vyrábané v Savojských Alpách, čiže vo Francúzsku. Čiže človek si môže byť istý, že tento nôž bol vyrobený vo Francúzsku a tam bola hlavná dominanta buky, čiže tá drevená súčasť bola väčšinou z bukov. Samozrejme teraz už sú rôzne dreva, ale záleží od tej cenovej kategórie a rôzne veľkosti sa používajú aj iné dreva. Takže tak, to by bolo aspoň niečo k tej histórii a my si pôjdeme nejaké tie nože ukázať. Hovorím, dá sa povedať, že tie nože sú veľmi ľahučké, ľudia si ich preto obľúbili, že sú také praktické, ľahučké a v tej dobe to hlavne ocenili tí ľudia. A celkovo rodina Opinel ešte samozrejme aj predtýmto sa venovala remeslu, takýmto výrobe všelijakých týchto nástrojov, ale predtým ešte to boli nejaké kosáky a takéto veci, až potom sa začal tento Josef Opinel k tomu venovať. A takže proste je tam tá tradícia a veľmi, veľmi dlhoročná, a to robí títo nože také výnimočné. Aj teraz stále je to táto firma v rodinných rukách, takže preto má vo svete tento Opinel, tá značka, nejakú hodnotu. Takže môžeme si ukázať nejaké tie kúsky, ktoré ja mám. Takže čo používam je takýto hubársky Opinel, ktorý je
určený na huby. Má na to tú špeciálnu zahnutú čepeľ. Ako hovorím, keď vymyslel prvý ten zatvárací nôž Joseph Opinel, ešte nemal takúto tú ich klasickú poistku, ktorá vlastne výroblok, ktorá vlastne takto funguje, vlastne takto zaistí ten nôž, buď chráni pred otvorením alebo pred zatvorením. Takto to je až v roku 1955 Marcel Opinel to vymyslel. Takže to je taká ikonická táto poistka. Takže tak. Toto máme 5 nožík, to je taký. To som jej kúpil na huby, keď chodíme, aby mala aj ona nejaký ľahký, tiež poistka. Takže takýto. Tuto máme úplne, to som si kúpil taký mini nožík. Ten je označený N2. On si takto pooznačoval tí nože. Takže bolo kedysi aj N1, ale to boli na také ešte menšie ako toto a to bolo. Už sa teraz momentálne, toto je najmenší Opinel na svete, aký sa vyrába. Dá sa povedať, jeden z najmenších sériovo vyrábaných nožov na svete. Tento malinký, ten nemá tú krúžkovú poistku. No. Takže a tu máme takýto setík na varenie. Si ho ukážeme. Vlastne tu je nôž 8 veľkosť. Poistka a máte k tomu vlastne k tomuto nožu je to, vymysleli to, tak je to, dá sa to tam pekne napojiť, zaistíte a máme funkčnú lyžičku, drží to veľmi pevne, paráda. A takisto aj máme potom z toho vidličku, veľmi zaujímavé, takže parádne to drží. Zaistí sa touto poistkou a vlastne keď nechceme, máme klasický nôž. Toto je tá 8, toto bola asi tá vo veľkosti prvý svoj nôž v roku 1890, bol asi v takejto veľkosti zatvárací, ale nemal tú poistku a ľahučké drevo, to sú ľahučké nožiky. Čiže takto vyzerajú moja zbierka, čo mám ja. A čo sa týka ocele, tak používajú buď švédsku nerezovú alebo francúzsku uhlíkovú oceľ. Takže toto všetko, čo ja mám, je nerezová oceľ. Tento mini nemá chybu.
Ja si idem vychutnať troška čajík, lebo je tu kopu múch. Famózny. Lipový s limetkou som si tam dal. Ako ste mohli vidieť, tá rezivosť tých nožov je fakt neskutočná. Majú tenkú čepel, čiže tá rezivosť fakt dokážete s tým nakrájať na jemnučké plátky a reže to jak britva. To je jak britva, takže človek sa nemôže čudovať, že sú a stali sa takou ikonou a že si ich ľudia obľúbili, a aj ten hubársky, hovorím, ten je famózny. Takže tak a ja si pôjdem troška nakrájať ešte toho ovocia tuto a spravím si do tejto myštičky nejaké jablčko, hruštičku, niečo takéto. Dobral som si smotanku, kyslú smotanu a spravím si tu taký, jak by som to povedal, taký osviežujúci ovocné jedlo. No a skúsime aj tento super mini nôž na kľúčenku. Krája super. Ináč je to sranda krájať takýmto
malým nožom. To je akési veľké sústo na takýto nož. No ale prečo by si nemal poradiť? No, túto limetku to by asi ťažšie krajalo, lebo krajať by krajalo, len nemá takú veľkú čepel. Musíme to nejako do kolečka. No a ja sa pomaličky pôjdem potom pustiť do toho ovocia, aby mi ho muchy všetko nepojedli. Troška si dám ešte čajíku s tou limetkou. No, tak ste zatiaľ mohli vidieť, ako to krája. A hovoríme aj tento hubársky, tu má tú štetinku. Človek rád chodím na huby, čiže to človek využije a videli ste aj ten malý kúsoček, ako krája. Takže je to taký zaujímavý kúsoček, hovorím, je to najmenší nôž, aký Opinel vyrába. Kedysi bol ešte N1, ale to sa už nevyrába, lebo ten bol ešte o mnoho, tuto neviem, či čepel má 3,5 cm a ten najmenší, tá jednotka, neviem, či iba 2 cm nemalo. Takže a tak aj to číslovanie, toto je N8 a toto je zase N7. Ono to tak približne ako tak, napríklad tuto má nejaké 3,5 cm, táto osmička sa mi zdá okolo 9 cm majú, ako ktoré, tú čepel, sedmička 8 asi. Takže ono je to približne, je to, dá sa od toho odchytiť, neviem, či až po 13 a vyrábajú aj pílky a ďalšie veci, čo sa týka aj do prírody, aj na bežné použitie. A ja si pôjdem tu dať kyslú smotanku, do tohoto dám si tu vanilkový cukor a ochutnáme takúto špecialitku moju, čo si tu pripravím.
Priatelia, ja si tu môžem vychutnať takýto osviežujúci ovocné jedlo. Milujem kombináciu ovocia a kyslej smotady s vanilkovým cukrom. No, výborné. Ten set sa mi ľúbi. Ten je super. A ešte ako ste videli, ako je to zabalené. Je to taká vychytávka. Máme tam nôž. Máme tam lyžicu a máme tam vidličku. Všetko, čo potrebujeme na to, aby sme sa v prírode dobre najedli. Priatelia, tak v tomto videu sme si ukázali túto ikonickú značku Opinel. Hovorím, tí nože, to je klasika, ale vyrábajú od úplne malinkých až po, dajme tomu, obrovské nejaká 13. Neviem, či tá už nemá aj 22 cm čepel, čiže to už sú poriadne kúsky. Takže, ale majú aj iné, čo som ešte videl, nejaké, zase sa tu zdrígam,
majú nejaké otváraky na víno a takéto veci a ďalšie škrabky na zemiaky a dá sa všeličo vyrábajú, ale hovorím, títo nože tu sú klasika, tak ja som zvedavý, či mnohí z vás používajú nože Opinel, ako sú s nimi spokojní. Kľudne napíšte do komentárov, či vám vyhovujú tieto nože, alebo radšej preferujete nejaké iné. Ja rád striedam nože, skúšam, človek je taký aj zberateľ tých nožov, ale hlavne, aby splnili funkčnosť a pri nejakej tej danej situácii. Takže priatelia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Budem rád za like, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak dajte tam odber. A my sa potom samozrejme vidíme pri nejakom tom ďalšom videu niekde z prírody. Tak sa držte a čaute. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím,